Máme za sebou zápas medzi Kanárikmi a Barbarom, ktorý skončil remízou 4-4 pri mikrofóne obranca Kanárikov Michal Halgoš. Ako si ty videl dneska tento zápas? Tak z mojej strany veľmi dobrý výkon, z našej strany samozrejme chcem pochváliť supera. Veľmi dobrí korčuliari, prehrali nás teda rýchlostne určite, prihrávkami, takticky, ale uvedomujeme si, že Kanárici nie sú jeden z najlepších tímov v tejto PHL-ke, ale si myslím, že zápas čo zápas ukazujeme čím ďalej tým viac väčšie hokejové srdce, kde potrapíme teda aj tých najzdatnejších súperov, takže myslím si, že rozdelenie bodov je zaslúžené a keď poviem teda za nás, alebo teda za mňa je veľké víťazstvo, že po každom zápase môžem odísť bez zranenia domov k rodine, a teda všetci ostatní zúčastnení, aj hráči ostatní z ostatných klubov. Takže hráme to pre radosť, ale samozrejme, že v tom zápale boja nejaké emócie budú, alebo teda sú vždy. A teda hlavne teda to pevné zdravie, aby sa nám udržalo do konca sezóny. Na konci tam boli aj nejaké šance strhnúť víťazstvo na svoju stranu. Nemali sa nakoniec ten bod? Ja si myslím, že deľba bodov je zaslúžená. Súper nás za začiatku valcoval, ale ku koncu už teda chýbali sily všetkým. Ale myslím si, že deľba bodov je zaslúžená. Nejaká vízia do zbytku sezóny, kde by Kanárici mali skončiť pred play-off? Ja si dovolím povedať, že hlavne dohráme sezónu v zdraví a užíme si ten hokej tak, ako sa dá. Ďakujem Michalovi za rozhovor a prepínam do štúdia.